Jakub Haluza, UBL Italian Championship 26.2, category teams, masters. Meters. 10 kilogram plates. 10, 5. 5. 20 kilogram barbell. 15 kilogram plate. 15. 10, 10, 5. Nie. 3, počkaj, ideš. 15 sekúnd. 10, 9, 5, 4, 3, 2, 1, ideš. Poď, poď po 5. 5, 1, 2, 3, 4, poď, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Naopak trošku. Dobre, poď. Dobre, je to vidieť, dobre, poď. 2, 3. Dýchaj hlavne. Dýchaj. Minúta 30. Posledná minúta. 20, poď. Sekúnd. Poď. Super. 31. 32. 15 sekúnd. 35. Poď, výborne. 3, 2, 1. Dobre. Dýchaj. 30 sekúnd. 30 sekúnd. Dýchaj.
20. Päť. 10. 5. 3, 2, 1, go. A poď. 5, 10, 15, 20, 19, 25, 30, 35, 40, poď, 8, 1, 2, 3, paráda. 4, perfektne. 5, 6, poď, 7, 1,55, poď. 2, 4, Ja som jasný, neviem, ako ty. 5, 6, 7, výborne, Kubo. 8, 9, 10, minúta 20, poď. Pozor, aby sa nedotýkal tých kresletkov. 12, 13, 14, 15, paráda, Kubo, poď. 16, 17, Ešte minúta. 18, minúta posledná. 19, Výborne. poď. 20, 1, 2, 3, poď. 4, poď, Kubo. 5, 6, poď, paráda. 7, 30 Ešte máš sekúnd. 30 sekúnd. Poď, ešte 6 dáš určite. 10, poď, už máš 30. Poď teraz, pridaj, ešte kúsok. Raz, 2, 15 sekúnd. 3, Výborne. 4, poď, dýchaj hlavne. 35. 5. Krása, poď. Ešte 5 sekúnd. Dobre. Výborne. Koľko tam bolo? 36? 36, paráda. Pecka. Super. Máš minútu. Poď, musím vám ho naložiť. Teraz bude 90, ne? Už idem preč, nechal som ho ísť cez... Tebe ide telefón. 20 sekúnd. 20 sekúnd. 13. 10. Poď. Posledné, dobre? Potom už len 5, 4, 3, 2, 1. Poď. 5, 10, 20, 25. Počkaj. Skoro som počula. A poď. 1. Dobre. Vládzeš, Kubo, v pohode, poď.
2. Dýchaj. 4. Dýchaj, to je ono. Ešte 2. 5. Posledné. Minúta 45. 2. 4. 6. To je ono. Dýchaj. 8. Poď. 10, minúta 15 ešte. Výborne, poď. Minúta do konca, poď. Poď, 15 plus ešte. Výborne, dýchaj. Poď. Poď. Ešte 10, poď. Poď, Kubo. 40 sekúnd, poď. Poď. 2, poď. Poď, to dáš, poď. Poď. 30 sekúnd, podýchaj. 5. Poď. 6, 20 sekúnd. Poď. 15 sekúnd. Ešte tam späť, poď. Tak, pridaj, poď. Hop. 10 sekúnd, ešte 2. Poď. Poď ešte jeden, poď. Ešte posledný stíhaš, poď. Ešte raz 5. Dobre. Super. Poď, minúta. 32. Ideme. Cesto má. V každom prípade to Teraz už to bola sáda. To nedáme. To dáš, poď. Vyšli sa na to, poď, 30 sekúnd, poď. Po jednom, single, urež, že to robíš nie o čom spodu, daj si opasov. Ja som tiež rozmýšľal, že to bolo mi dole. Som to nevládal trhať. 20 sekúnd, poď. Sedem sekúnd. 5, 4, 2, 1. Môžeš ísť na to, poď. Dýchaj. Babi, počítajú, dobre. Poď. Dobre, kľúc, dýchaj. Už teraz si nič nedôjde. Poď, dobre. Dobre. Či takto 2x10, poď. Nič, dýchaj. Dobre. A posledný 10, poď. Poď. Dovoľ nás pozdať nejaký veľký Máš celé 2 minúty. Poď, posledný 10, poď. No. Nič. Máš minútu 40, poď. Kľudne sa 30 sekúnd prejíchal náš čas. Dýchaj, Poď, kľud. Daj si aj 15 sekúnd, máš čas. dýchaj, náš čas. 12 krát to stačí. Nie, stačí to 5 krát, poď. Poď.
To zvihne, neboj sa. Máš čas. To je z 90 to už je, čo by si dohodil. To je nič. Máš minútu 15. Máš čas. Minúta 10. Do drevu. Nevadí, nevadí. Ty teraz ruky do skotu to chytaj. Postav sa s tým do skotu. Bude ľahšie. Kľude, kľude. Ťažká rýchta je. Máš 40 sekúnd, poď. Aspoň tak. Drev. Poď bum. Poď do drevu. Na magnesku ruky trochu. Nič sa nedieje, na magnesku ruky. Daj si dlhšiu pauzu, kľudne. Keď spravíš 2 repy, budú 2 repy. Nevadí. To je ono, máš. Ťažká s tým. Nevadí. Daj si. Dobre, 10 sekúnd, poď. Či ešte minúta? O 12 začal, takže končí. Dobre, poď. Konec. Nevadí, bola to vec. Ale ty brky sú. A jak to je vlastne počítané, že máte... Zvlášť, je to Zvlášť každý workout. Zvlášť, nevadí, Hej. tak ale na babisoch. máš koľko? Cez 100. Lebo 36 si dal. Počúvaj, ja som dala jedenkrát a ešte druhýkrát.